Dobrý deň, dneska vás vítam u našeho prvého videa. Sme tu s mojím kamošom. Nebudeme sa ukazovať, lebo nechceme, aby nás niekto ukradol. Hej. A dneska tu sa snažíme zistiť, čo je v tejto jame. Áno, sme vykopali zomentálovaný tyčom, ukážeme mám. S takouto tyčou sme kopali do tej jamy. A ešte s kameňom. A s tým kameňom. Dole. A s tým kameňom sme vlastne tu jebali No dole. a teraz zistíme, A teraz je tam obrovská jama a snažíme sa zistiť, čo že tam je kameň alebo ale železo. vidím, že je tam železo. A ľudia, dneska ma niečo napadlo. I pôjdeme hore na ten kopec a ten mobil zhodíme dole. Ľudia. Ideme na to. Áno, spravíme to. Kamu to bude fakt super. Ja vím. Minimálne aspoň takých 10 odberov by sa hodilo. Počkaj, ja si neviem vyleť hore. Nevadí, budeš chytať dole mobil. Čaute! Ľudia, ste v pohode?